Keď potier nie je len betón, ale základ novej obývačky. Sme v dome číslo 67 v lokalite Senec Lužianky a práve robíme cementový potier. Tu sa už nerieši len betón, tu sa niveluje budúca obývačka, kuchyňa aj detskej izby. Pod nami je podlahové kúrenie, nad nami budú podlahy, ktoré odnesú prvé detské kroky aj gauč na rodinné večery. Všetko ťaháme do roviny, kontrolujeme výšky, diletácie, nech si o pár rokov nespomeniete na krivú podlahu, ale na to, ako dobre sa vám tu býva. Toto je ten menej fotogenický, ale úplne kľúčový moment stavby, cementový potier v dome 67 v lokalite Senec Lužianky. Ak máte záujem o potier za veľkoobchodnú cenu, napíšte mi do správy. Vieme zabezpečiť cementový aj anhydridový potier podľa vašich požiadaviek.